Nechcem hovoriť o dyslexii, ako o prekliatí alebo ako o superschopnosti, ale ako o rôznorodosti. Ako každá rôznorodosť, aj táto má potenciál obohatiť našu spoločnosť. Ja som dyslektik s vizuálnym stresom. Ako chlapec som sa hrával, že som superhrdina. Rytier, ktorý pomáha ľuďom po celom svete. Do obálok som vkladal ústrižky novín a tie som si následne našiel v poštovej schránke. V rukách som držal pekne vystrihnutý inzerát napríklad na záhradnú kosačku, ale predstavoval som si, že čítam srdcervúce volanie o pomoc pri vyháňaní draka z kráľovstva. A bol som asi fakt dobrý, lebo naša poštová schránka bola vždy plná a priznám sa, že nie všetky tie listy som vedel prečítať. Možno aj preto, že ten text v novinách sa mi javil nejak takto. Vtedy som nemal poňatie, že to takto nemá každý. Je september a konečne idem do školy. Ja som sa chcel hrozne naučiť čítať a písať. Moje nadšenie bolo tak obrovské, že ešte doteraz pociťujem takú detskú radosť vždycky na konci leta. Toto nadšenie však rýchlo opadlo. Ja som sa nebol schopný naučiť čítať. Robil som hrozne veľa chýb a často som nevedel, čo čítam. Nadobudol som pocit, že som hlupák a bol som považovaný za triedneho lajdáka. Znenávidel som čítanie, učenie a čo je horšie, znenávidel som sám seba. Nevedel som, že existuje niečo ako dyslexia. Z tejto nenávidenej školy som prešiel na 8-ročné gymnázium, ktoré som tiež nenávidel, pochopiteľne. Ale asi v polovici štúdia som objavil, že mám dyslexiu. Mal som obľúbený seriál, v ktorom jeden mladý učiteľ identifikoval dyslexiu u svojho žiaka, ktorý mal rovnaké problémy ako ja. V ten večer som sa spýtal rodičov, či náhodou nemám dyslexiu. A povedali, že áno. Takto nejako som reagoval. Mám dyslexiu, ktorú mu diagnostikovali v 2. ročníku základnej školy. Rodičia mi to však nepovedali. Teda nie takým spôsobom, aby som tomu ako chalan rozumel. Myslím si, že ma chceli chrániť, pretože na základke, ktorú som vtedy navštevoval, nebola žiadna vôľa na individuálny prístup. Rodičia sa mi však doma venovali. Už vedeli, čo mi je, snažili sa ku mne pristupovať podľa nejakých guidelinov a bolo to hrozné. Ale viem čítať. A po tomto odhalení som cítil hnev. Nebola to radosť alebo smiech, ale aj akýsi pocit úľavy. Že nie som až taký blbec. Rýchlo som však pochopil, že vedec, právnik alebo doktor z mňa nikdy nebude. Dostal som sa na Vysokú školu výtvarných umení na 3. krát, lebo jumpnúť z gymnázia rovno do výtvarky bez akékoľvek prípravy bolo dosť ambiciozne. A každopádne, bola to prvá škola, v ktorej som sa cítil dobre. Hrozne ma bavilo tvoriť, premýšľať vizuálne a komunikovať prostredníctvom obrazu. Vždy mi bola prirodzená takáto forma prejavu a tam som mal na to priestor aj podporujúce vedenie. Pardon. Písmo, ďakujem. Mal som pocit, že som pred dyslexiou ušiel. Že som konečne našiel niečo, v čom môžem byť dobrý. Neskôr som sa prihlásil do laboratórium typografie, čo je ateliér, kde sa robia knižky a kreslí písmo. Prečo sa človek, ktorý nevie plynule čítať, prihlási do takéhoto ateliéru? Úplne prirodzene sa tu ponúka odpoveď, že je to nejaká forma masochizmu, ale pravda je taká, že v tom čase vyšlo písmo pre dyslektikov. Na mňa však nefungovalo. Vyrušovalo ma dokonca viac ako nejaká bežná helvetika. A ja som rozmýšľal, či ja to dá spraviť inak, lepšie pre mňa.
Ako svoju bakalárku som nakreslil písmo Dysfont. To bol písmo pre dyslektika. Bol to úplný začiatok tohto projektu. A písmo Dysfont je písmo, ktoré zmierňuje prejavy dyslexie a vizuálneho stresu. Keby som mal popísať rozdiel medzi dyslexiou a vizuálnym stresom, tak dyslexia je spôsob, akým abstrahujem informáciu z textu. Zjednodušenie, či čítam to, na čo sa pozerám. Vizuálny stres zase ovplyvňuje to, ako text vidím. Oko vníma svetlo, odrazené svetlo. Preto sú biele vnútorné priestory písmen najefektívnejšie detaily písma pre ich identifikáciu. Mnohé písma majú tieto lukratívne priestory takmer identické, čo zapríčiňuje prehadzovanie písmen v slove a zvyšuje počet chýb pri čítaní. Dysfont má tieto vnútorné priestory rozdielne, unikátne a tým takšie zameniteľné. Na reprezentáciu jedného zvuku, ako je A, používame dve rozdielne formy, veľkej a malej abecedy. Dysfont má tieto dvojice písmen čo najviac príbuzné, čím tiež uľahčuje čítanie, zvlášť v takých tých prvých štádiách čítania, keď sa človek učí čítať, alebo keď sa učí nový jazyk. Vizuálny stres spôsobuje neprimeraný kontrast medzi čiernou a bielou, teda zvyčajne čiernym textom a bledým pozadím. Preto je dysfont mäkký a nemá žiadne takéto ostré detaily. Aby tam tento extrémny prechod medzi čiernou a bielou nenastával a nevznikalo také pnutie. S kontrastom súvisí aj to, akým spôsobom je dysfont nakreslený. Ten má hrubé časti v horných a spodných častiach písmen, teda v priestoroch, kde sa stretáva s hornými medziriadkovými priestormi a je uši vo vertikálach, teda v miestach, kde sa písmená stretávajú vedľa seba. Áno. A toto je len o písme, to znamená, že je to len jedna prvá vhodná ingrediencia pre dizajn pre dyslektikov. Ono je to ďaleko rozšírenejšia téma. Keď som študoval v Holandsku na Kráľovskej akadémii v Hagu, tak vedúci ateliéru Type and Media mi povedal, Mato, lebo Holanďania nevedia povedať ť, tak vravel, že ty si dyslektik, rozmýšľal ako dyslektik, vidíš svet ako dyslektik, dizajnuješ ako dyslektik a inak to mať nebudeš. Ja som si myslel, že sa mi snaží povedať, že nikdy nebudem taký dobrý ako moji kolegovia. Ale on mi chcel povedať, že mám niečo, čoho sa nezbavím a čo ma definuje. A čo moje výstupy a zmýšľanie robí unikátnymi. Ja som sa zamiloval do písma. Už ako chlapec, ktorý fabuloval príbehy s útržkou novín, a začalo písmo fascinovať. Písmo je nástroj na konzervovanie myšlienky, veľmi sofistikovaných myšlienok. Vtedy, ako chlapec, som si predstavoval, že zachraňujem ľudí po celom svete pred drakmi. Teraz verím, že vďaka Dysfontu budem vedieť pomôcť ľuďom nevybudovať si nenávisť k sebe samým. Ďakujem pekne.